Ak má vaše zvieratko nejaké problémy, alebo sa mu chcete za jeho lásku a vernosť odvďačiť, bolo by vraj dobré, keby zažilo bohoslužbu. Či má pokrpenie svetenou vodou pre zvieratka význam, to už necháme na vaše vlastné uváženie. Zvieratka sa k tomu asi ťažko niekedy vyjadria. Milosrdné zľutovanie a nebeské požehnanie tomuto zvieraťu a požehnaj ho. Ochraňuj a bráň ho. Na Slovensku pôsobí cirkev esénsko-kresťanská, ktorá vykonáva bohoslužby nielen pre ľudí, ale aj pre zvieratá. Zvieratá sú živé tvory, ktoré majú svoju dušu. Boh ich pre nás stvoril preto, aby nám pomáhali. Je dobre sa im odvďačiť požehnaním. Toto požehnanie nie je iba obyčajný rituál. Bežia tu určité energie, ktoré týmto zvieratám pomáhajú žiť, rozvíjať sa, možno, že bude lepšie tráviť, možno, že sa bude lepšie dariť na tejto farme. Poslanie našej cirkvi je, aby sa k ľuďom dostali úplne všetky rituály, ktoré Boh kedysi stvoril a určil k tomu, aby ľuďom boli nápomocné. A nie je to len rituál, ktorý sa týka ľudí. Sú to rôzne požehnania, ktoré zasahujú či už do tejto sféry zvieratá, rastliny, rôzne typy požehnaní. Esénsko-kresťanská cirkev vznikla už v časoch Krista a jej posolstvom je prijímať všetky vierovyznania. Preto esenská, lebo pochádza z čias pôsobenia esénov. Možno ich mnohí ľudia poznajú zo zvitkov esénov z Qumránu. Nestretla som sa s tým, že by iné náboženstvá poskytovali podobné služby, podobné požehnania. Je možné, že niektoré náboženstva, niektoré cirkvi sa tomuto venujú, ale informáciu od ľudí nemám. Nie som proti takýmto bohoslužbám, tak je to na každom zvlášť, čomu chce veriť. A som zvedavý, čo to prinesie koníkom a či bude úrodný rok. Bohoslužby pre zvieratá prebiehajú súčasne aj s bohoslužbou pre ľudí. Zvieratá môžu prijať aj hostiu. Pri tomto obrade, keď podávame oplátku, vždy kňaz povie Božia láska. Kon nedokáže odpovedať slovom amen, ale Božiu lásku takisto dokáže prijať ako človek. Cítime a vnímame jednak energiu, jednak ten pohyb energie, ktorý tu nastáva. V podstate ste videli, ako Janko zostal o niečo akoby spomalený, keď prichádzal k mačičke. Takže tam bolo cítiť, že musí najskôr dovoliť, aby sa niečo mohlo udieť a potom požehnal tú svetenou vodou. Ja mám doma mačku, keď robím domáce bohoslužby, tak je verným divákom, to znamená príde a celú tú bohoslužbu je prítomná s nami. Je vnímavá na energie, dokáže signalizovať hodne dopredu, keď sa blíži nejaké nebezpečie, takže je cieleným spôsobom k tomuto aj vedená. Vy ste prečo dnes prišli so svojím domácim zvieratkom? Prednedávnom teda ako dospelá osoba absolvovala krst a zaznamenala som na sebe zmeny, takže toto som chcela dopriať aj tomu svojmu zvieratku. To zvieratko to nejako vníma, myslíte? Určite áno. Je to člen našej rodiny a je to isté, čo aj ja to berem tak. Že to má tiež dušičku, je to stvorenie Božie, ako sme aj my ľudia. Ty si prečo dnes prišla so svojím zajkom? No, aby sa mu lepšie darilo, lebo niekedy býva aj chorý. Ja som si na nej všimla, tak jak bola trošku rozrušená, keď sme prišli, tak potom sa nám ukludnila a tak si tu ako lebedila v pohode. Takže určite to vplýva dobre aj na zvieratka. No a